primary €30, povinné 150 €, za tretiny se připravený 30 €, v případě pánu pohodu a kill systém o otázku Zlatku Moravy. A já vás dôrazím opäť, že tento bet nebol beho pre tých 10, ktorí tu už netestujú. Máme svoje posledné rozpíčky a vidím, že mnohí sa pripravujú na bet, ktorý je možno. Osobne som sa zaujímavý tak špeciálneho pejsa. Je to prvý primátor do Žarnovice, ktorý beží v bekte Kvičiaro. Takže ďakujeme pani primátorka. Veľký potles pre ňu poprosím. Nečervenajte sa. Prenomovňa nastala s tým výsledkom, medali medzi novoplašili vidiaľný výdeč, takže veľa hľadu. Po trati na otočke bude aj tzv. Občerstvovačka, čiže ak náhodou niekto bude potrebovať doping, taký maličký v podobe nápoja, takže na otočke, zhruba v polovici trati je občerstvovacia stanica. Po trati si musíte naplánovať podľa vlastných síl, možností a schopností a teda uvidíme, či padne tratový rekord. Momentálne by malo byť na štarte celkovo 113 súťažiaci plus teda pani primátorka, ktorá nemá číslo, ale je to vlastne číslo 1 nášho mesta, takže uvidíme, ako sa jej bude dariť v našom behu. Ja. Máme tu aj zástupcu sponzorov, takže... Kývaj, kríč, áno, a môžeš ísť dopredu, ti to dáš, takže máme tu aj vlastných zástupcov mesto Žarnovičky mesto, takže pripravíme sa, áno, a môžeme štartovať, takže poprosím, štart maršala, ideme! Pome, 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 rozložte si sily, áno, a pani primátorka beží, paráda, výborné. Vidíme, paráda, vydržať tempo si nechať. Za chvíľku zavidíme cestou naspäť. Už je kládo. Pre Vlada Kováča. Vlado Kováč je medzi nami. Vlado, cen 12. Vlado, ako sa cítiš po dobehnutí? Dobre, no ako? Išlo to na rekord, alebo? Išlo mi strachu na rekord, ale na rekord to nebolo. A som si myslel, že to bude na lepšie ako rekord. Ale je to výborný, naozaj krásny čas a čo hovoríš, Vlade, ako vypadná? Výborný. Výborný, Vláčik nás neprerušil. Nie. Takže na otočke to vyhrával ako? Na rekord a na otočke nie. No to viem, že nie, ja som mal, či nie, čo nie, takže...
pozrieť. Číslo 90. A s číslom 90 máme tu druhého bežca. A je to nikdy nejako Peter Moros z Banskej Bystrice. 30-16. Peter, do tento čas, ako si spokojný so svojím časom? 30-16. Gratulujem ešte raz a vidíme sa na pódiu, takže Peter Moros z Banskej Bystrice. Výdatná podpora! Dušan Beňo, pome, Dušanko! Je to náš Dušan Beňo, ale beží dnes a AKMŠka žiar na dronom, takže Dušanko, predsa si na prvé žiar získal a žiar tu medailu, ja ti gratulujem a pýtam sa na tvoje prvé dojmy. Bolo to zaujímavé. Krásna trať. A na takto domácí bežec pozná trať. Je to dobré? Je to super. A máme tu ďalšieho bežca, Peter Hlavačka, ďalší Žarnovičan, 51, takže Peťo, ja som hrdý na teba, máš odmenu. Výborne, takže Peter Hlavačka je tretí vo svojej kategórii. Peter Hlavačka bude tiež ocenený vo svojej kategórii ako tretí. Ďalší bežec. Zimomriáky nebiahajú po tela, verím, že viacerý z nás a ja vítam medzi nami Peskinus, číslom 101 a jenom nikdy nejako Peťa Sekerešová zo Žiar nad Hronom. Takže vás poprosím, nech sa páči, najmä tí, ktorí viete, že ste obsadili tie prvé tri priečky vo svojich kategóriách. Takže poprosím, aby sem k nám na pódium v kategórii ženy 50 až 59 prišli pani Ivetka Furáková, Darinka Vongová a Gabika Forgáčová. Druhé miesto, Darinka Vongová, Žarnovica, Vong Team. Takže máme tu domácu reprezentantku, ktorá obsadila druhé miesto. No a prvé miesto, Ivetka Furáková. Ivetka už ide, áno, Ivetka ide. Ivetka, Darinka, Gabika, toto sú tie tri najlepšie. Takže toto asi málo kde dostávate, takže posledné foto. Ďakujem vám. Toto je tvoje miestevka. Pozrite sa na to, naša bežkyňa. Majka Rožková, druhé miesto, nech sa páči. A Gabika Poliaková, Banská Štiavnica, prvé miesto. Gratulujeme, no áno, navzájom gratulácia. Takže poprosíme organizátorov o dekorovanie a odovzdanie cien a potom ešte jednu spoločnú foto. Behu Tekyčia, Rožarnovici. Máme foto za sebou, ďakujem. Tu je tretie miesto, nech sa páči. Renátka Balková. Janka Boháčiková, Maratón, Bílý tým, Bebe tým. Banská Bystrica, druhé miesto, nech sa páči. Áno, jedna z tých organizátorov a ich týmu. No a prvé miesto v tejto kategórii obsadila Klaudia Hová, Lauko Family, takže nech sa páči. A je to doslova Family, takže pozrite sa na to, to je nádhera. Ďalší malí bežci, pomôžte si tými nižšími pódiami. Takto vyzerá Lauko Family. A prvé miesto v podaní mamičky v dnešnom tretiom ročníku behu Tekyčiarov v kategórii ženy 30 až 39. Takže ešte raz veľká vďaka, veľký potlesk. Pomôžeme asi Family, BB tréner. Zuzka Šáliová, odkiaľ je Zuzka? Zuzka je z Nitry. A Lenka Lovnická je odkiaľ? Dina Sport a mesto?
Prievidza, takže vidíte, máme tu z celého Slovenska bežcov a bežkyně, takže tomu sa veľmi tešíme, že ste zavítali sem k nám do Žarnovice a my vám teda okrem tohto behu ponúkame možnosť ostať účastnica nášho dňa mesta. Takže veľká gratulácia týmto dievčatám v kategórii 19-29. Lucia Tomusová, AK Baník Prievidza, a o Nelke Kubovej sa dozvieme, odkiaľ k nám prišla. Z Nemeckej, takže vidíte, máme tu naozaj zastúpenie a nádejné bežkyne, ktoré nás možno raz budú reprezentovať aj ako krajinu. Veľký potlesk. Absolútny víťazí v kategórii ženy. Takže tretie miesto Gabika Poliaková, druhé miesto Lenka Lomnická a Ivetka Furáková. Gabriela Poliaková k nám prišla z Banskej Štiavnici. Lomnická Lenka, Dinas Podprievidza a Ivetka Furáková reprezentuje Svetielko nádeje. Behám pre Svetielko nádeje. Veľký potlesk týmto dámam za nádherný predvedený výkon a že toto snáď bol dobrý tréning a ten šampus až potom. Mirko Baláš k nám prišiel z obce Nevoľné a tento bežec si od nás dnes odnesie tiež krásne ceny, takže veľká gratulácia. Áno, nejaké to vínečko, aby bolo doplniť tú energiu. Ešte raz veľký potlesk. Miroslav Baláš, obec Nevoľné. Ďakujeme. Ale jeden účastník prejavil veľkú čestnosť, za čo mu ďakujeme, pretože prišiel povedať, že bol zaradený do zlej kategórie, a ktorú vyhral. Hej, takže sa vzdal prvého miesta, tak by sme mohli zatrieskať. Z Kamy Nevoľné. Druhé miesto Robert Tuscok. A prvé miesto Juraj Klonga, DHZ Turčiansky Michal, takže hasiči v Michale sa nemusia báť, majú rýchloho bežca. Takže gratulujeme. Na pódiu dvojité zastúpenie, tretie miesto, Peťko, nech sa páči. To je Žarnovica, to je potlesk veľký. Dušan Beňo, druhé miesto. Duško dnes bežal za AKMŠK Žiar nad Hronom. A víťazom tejto kategórii je Peter Moroz z Banskej Bystrice. Peter, Dušan Peter, takáto je zostava dnešných víťazov. A to tvrdil, že ho strašne noha bolí. Šachtánička. Takže máme tu Pavla Dobroviča z Vyhní. Máme tu Jakuba Fazekaša a máme tu aj Vlada Kováča z Oskačian. Dámy a páni, toto sú tí bežci, ktorí vyhrali svoju kategóriu. To stálo za to. Bežal za Tulene Lučenec a Pavol Suchanovský a Gabriel Barán. Behám srdcom, klub Behám srdcom, takže gratulácia. Tekvička, diplom a samozrejme aj niečo hodnotné. KSŠ svätého Františka Asiského, Banská Štiavnica. A Marek Vendlek, Muay Thai Fight, Gym, Žiar nad Hronom. Takže toto bol. Dáme nejakú bojovú pozíciu, áno. Burcovanie tu už máme. Tým krásnym výsledkom a spoločné foto tu na pódiu privítame ešte kategóriu absolútny víťazí kategórie muža. Chalani, ďakujeme aj vám, nech to behá. A nech to aj bojuje. A páni, nech sa páči. Dušan Beňo, tretie miesto. AKMŠK Žiar nad Hronom a zároveň náš domáci reprezentant. Peter Moroz, Banská Bystrica.
a Vlado Kováč z Kačany. Takže chalani, gratulujeme, získavate prize man ceny, a teraz vás poprosím, abyste, keď budete odfotení, tiež neodišli, ale podpísali organizátorom prevzatie vetné ceny, čiže peňažnej odmeny. Teraz velikánsky a naozaj velikánsky potles od všetkých zúčastnených, že toto sú tí, ktorí dobehli, že úplne prví. Takže gratulácia, chalani. Mne sa veľmi páčilo, že túto skupina Žarnov, spevacký zbor, si urobil zvukovú skúšku a vy už ste tlieskali. To je strašne super, že už aj niekto na zvukovku zatlieska. Ja verím, že vám toto, tá nálada, taká tlieskacia zostane v priebehu celého dnešného dňa, lebo nás naozaj čaká fakt veľa krásnych vystúpení. No, hneď prvý bude spevacký zbor Žarnov, čo je vám všetkým úplne jasné, keďže sú tu takto krásne za mnou nastúpení. Thank you.
a dnes si moja, potom ti učinu si. Máš vždycku plán a rozje dobré vlasy. Za tisíc lupikov to stačí jediný. Skúsme být obaja, vidí aj bez. No, my sme športový klub, ktorý sídli tu na v meste a zaoberáme sa prípravou malých mladých pretekárov na cyklistiku, najmä na bikros a pump track, čo je taká nová disciplína. A organizujeme súťaže, ako je Pump Cup po celom Slovensku. A máme taký krásny nafúkovací skok tamto vzadu, čo je nafúkaný, kde vám spravíme nejakú exhibíciu. No a robíme prakticky čokoľvek okolo cyklistiky. A ukáž Ujovi ručičku, že máme náraboček. Tak nie. Dole to máme zavrieť. Už to začína. Tommy,
by stačí počuť. Len obrátené vlasy, plenky s priateľkou a šaliga. A potom tam dopresne, alebo po žarnovi. Kamaráči, máme bíja, chodrce, sadba, hlá, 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 hlá,